Tak to je v piči. Písal som na Twitter štvrtok či kedy, že zajtra ako na piatok day off a že sobotu ráno mám bežky a že ak si nezlomím koleno alebo ak si niečo nezlomím, tak bude sobotu večer stream. Tak sme išli na bežky a prvýkrát som na tom stál, len ono bolo asi minus 10 alebo koľko si predstavte. Takže ten sneh nebol vôbec mäkký, tie lyže alebo lyžiarky, alebo ak si to povie, sa vôbec nezabárali, ale to bolo lat. To bolo normálne ty korek lat, do piče, vieš? Že sa fakt išlo zle a ja som to ešte nevedel, nemal som techniku vôbec. A padol som za celý deň asi 30 krát, ty kokos. Úplne bez problémov, to bola sranda, ako všetci sme sa smiali. A všetci ale padali, vieš, lebo sme tam boli proste žiadni profíci alebo niečo. No a prešli sme asi 4-5 km a že ideme naspäť, ty kokot, a už sme boli na takej finálnej akéby rovinke. Už som bol celý doodieraný, úplne rozbitý, úplne mokrý celý, ty kokos. A ono, keby je mäkký sneh, že keby to nebolo zamrznuté, tak by to bolo v pohode, lebo keby sa zaseknem o lyžu alebo niečo, tak by sa tá lyža vlastne vopchala do snehu alebo niečo a nič by sa nestalo. Len tak to bolo zmrznuté. Ja neviem ani ako, ty, lebo to bolo úplne že v rýchlosti, mne sa zasekla tá lyža. Ja som padol na zem, ale tá lyža bola zapichnutá vlastne špicou a ja som mal vlastne nohu vo vzduchu a ležal som na zemi. A mne úplne sa zohlo koleno, a padol som na zem celý, na to koleno. A ja som vlastne ostal ležať napravo a hneď som si chytil nohu, lebo som cítil, že ako niečo sa tam dojebalo, vieš. A iba som si zdržal koleno a hovorím, že to je v piči bolesť, že nemôžem sa pohnúť, ty kokot. Ja som mal také šedé teplaky alebo nohavice, vieš, a ak som ležal na zemi, tak si hovorím, že ty koko, to je bolesť, že čo ti jebe. A ja som mal stále vlastne tú lyžiarku, som mal stále na nohe, aj tú lyžu, či čo to bolo. A ja som dal nabok ruku a iba som videl, jak som mal, nemám to ukázať presne, ale takto, jak som mal, dajme tomu nohu. Hej, že takto som ležal, že toto je koleno a tu je normálne noha ďalej, vieš, ak normálne som ležal proste na zemi. A toto je vlastne koleno, dajme tomu, hej. Tak ja som mal jablčko, som mal tu. Normálne takto som ho mal vedľa seba, to jablčko. A počas som sa iba pozrel, hneď som to zakryl a hovorím si, že tak to je v piči. Jak som to uvidel, tak si hovorím, že ty kokot, že toto nie je možné. Že to mi fakt toto stalo. A normálne som tomu ešte nechcel veriť, hovorím, že to si isto sa namotávam, že isto som videl niečo iné, vieš. Tak som sa pozeral ešte raz, videl som to zas, ty kokot, a to bolo, vieš, čo bolo najhoršie, že ja som to videl cez tepláky. Že koleno, tá hrča, vlastne koleno, to jablčko, som videl proste, jak má byť takto, tak ja som ho videl, tak to je noha, hej. Tu máš takto koleno, tu máš jablčko a ja som ho mal takto, na boku. A ja iba, že ty kokot, že to nie je možné. Takže ja som ležal vlastne, jak kokot, keby som bol na polku ochrnutý proste v snehu v lade, padnutý, tak to som premuchal, úplná zima, ako mňa úplne triaslo a nevedel som, či od bolesti, alebo z tej zimy, lebo to bolo fakt neskutočné. A ešte nejaký okolidujúci, že čo sa stalo, hovorím, že no nič, že mám koleno v piči, že potrebujem sanitku. A on, že a viete adresu alebo niečo, lebo že on tam prišiel len si zajazdiť alebo niečo, vieš, že on tam nepozná. No hovorím, že nie, ale povedzte názov ten hotela a že oni tam budú vedieť. Tak si predstav, tak chalanisko, taký starší pán teda, zavolal proste sanitku, povedal, kde približne sme, 100 metrov od cesty, ty kokos, kúsok od hotela, blablabla, a hovorím mu, že dík a že kokos, že vidím, že ste sportovec, tak choďte, že mňa už nájde tá sanitka, že len si chodí zajazdiť, tak som ho poslal preč, že ide jazdiť a čakali sme sanitku. A už sme ju asi po 20 minútach som počul proste, tých 20 minút to trvalo ako 4 hodiny, pretože som bol iba v tom lade, ja som si tlačil na to koleno a to bola taká bolesť, že mi sa normálne ťažko dýchalo a ja som nevedel že čo mám spraviť. Ja som, predstavte si nemôžete pomôcť žiadnou, nič, nemôžete si pomôcť. A bol som, vieš čo najhoršie bolo, že som bol 100 metrov od hlavnej cesty a hovorím si, že nič, že skúsim aspoň, že sa doplaziť alebo niečo. Tak si predstav, že som sa iba takto zaboril rukami a že idem sa pohnúť. A ti hovorím, že iba o milimeter sa mi pohla noha a to bola taká bolesť, ako by si mi proste pichol nožom do kolena. Nemohol sa ani pohnúť, si predstavte, ani pohnúť. No tak či tak, pointa. Po 20 minútach približne, alebo po 25 možno, som započul sanitku a hovorím, že paráda, bol tam so mnou ten Adam. On hovorí, že ide na cestu, že či ma tu môže nehať, hovorím, že jasné, chod na cestu, choď pre nich. A išiel na cestu a hovorím, že je paráda, že už je tu sanitka, že isto mi čo si dajú a bude to v pohode, som sa upokojoval, vieš. Furt som si mačkal ruku, ale som ležal v tom snehu, som bol podchladený, vieš. A už iba počujem proste, jak škrípe lada alebo niečo, hovorím, že koľko paráda, už idú, bol som chrbátom, ešte som mal na sebe ruksak. A hovorím, že paráda, že už idú a on mi hovorí, že počúvaj, že ten blázen nám dal zlú adresu, že tá sanitka išla kam si do piče. A ja, že čo ti jebe, tak si predstav, znovu volal na sanitku.
Znovu volala na sanitku, si predstavte, piči to plujem. Tak prišli za neviem koľko aštikov, tak ja som bol celý vlastne v snehu a Adam mi hovorí, že koľko, že či mi dá bundu. Že či si sa vláhnu na tú bundu, ty kokos, vieš, lebo že som podchladený, lebo som bol úplne, ja som ležal proste v lade. A ja hovorím, že nie, on že prečo? Hovorím, že daj tú bundu na to koleno, že ja ho nemôžem vidieť. Tak si predstavte, že ja som mohol ležať, aby som nebol podchladený na bunde a ja som chcel, že mi to zakryješ a to nechcem vidieť. Počúvaj, to bolo, vieš, aký to bol pohľad? To bolo niečo neskutočné. To bol fakt hnus. No tak či tak po nejakej dobe proste asi dokopy, dáme tomu po 40 minútach prišla sanitka. Tak proste som nejako čakal na tú sanitku, už prišli a on že nič, že poďme, že či sa môžem postaviť. Hovorím, že nie, prišla proste sanitka, to šla taká baba s takým chlapom a hovoria mi, že či môžem ísť do auta. Hovorím, že to nemôžem. Že skúsme to, hovorím, že nie, tak skúšam ma nadvihnúť tú nohu, tak som po ňom zhúkol normálne, že na to zabudni, že pokiaľ mi niečo nepichne, že tak nejdem odtiaľto. Ona, že k sanitke pichneme, hovorím, že nie, že tu mi to pichnete hneď, že ja niečo chlapské. A ona, že no dobre, tak mi rozstrihala vlastne tepláky, to už som odvracal hlavu, lebo ja som to nemohol vidieť, lebo ja som videl stále iba cez tepláky a ja som nevedel, či mám proste otvorenú zlomeninu, alebo či mám jablčko v piči vedľa nohy úplne vyhodené, alebo to mám len vyklbené, ja som nevidel nič. Ja som len videl cez tie tepláky, že mám tú hrču, to koleno, že ho mám na boku, vieš. Tak som tak kúkal takto bokom, takto som mal som ešte okuliare a stiahnutú som mal čiapku, sa mi zdá, aby som proste nevidel. A iba si hovorím, to je v piči a dal som im ruku a že nech mi tam dajú niečo proti bolesti. Tak mi pripichla, najskôr mi dala sem, tu mi urobila dieru, takú plastovú nejakú inekciu, ktorú mi tam nehala v žile a cez tú to nejako nešlo, tak mi dávala druhú sem, takže som mal tú dieru v ruke a dávala mi proste nejaké proti bolesti nejakú píčovinu. A dala mi prvú a že si môže zatočiť hlava. A ja hovorím, že sa ma pýtal, či točí sa ti hlava a ja hovorím, že neviem, mám zavreté oči, vieš, lebo som mi nechcel otvoriť. Ona, že tak ich otvoril, tak som otvoril oči a netočila sa mi. Hovorím, netočí sa mi hlava, že dajte mi ješť. Ona, že nie, že to nemôžem, že na vašu váhu ste už dostal proste dosť. A ja hovorím, ty koko, že to je strašné. Ona, že takže neprejdeš, hovorí, že? Hovorím, že nie. Tak mi dali do piče lyžiarky, nejako podobne dali takú, to vypadalo ako nafúkovačka vyfúčaná a keď už som na tom ležal, nejak to podobne dali, tak začali do toho fúkať alebo niečo, nafúklo sa to a ťahli ma vlastne po snehu. Tak ma odťahli do auta, jebli ma na nosítka, jebli ma do sanitky, dali mi znovu do žily nejakú bombičku proti bolesti. Na peniaze, žebra. Ona, že už je to lepšie a ja úplne, že takto ma triasol. Ja som bol podchladený a dala mi teplomer do ucha, mal som 35 niečo teplotu, že podchladenie. Ja som bol úplne v piči. Hovorím, že či už je lepšie, a ja hovorím, že nie, že vôbec. Ona, že od bolesti hovorím, že vôbec, že to rastie tá bolesť stále. A ona úplne, že ty kokos, lebo som mal 91 kg, alebo mal som schudol tak 6, od včera som schudol tak 6 kg isto. Ona, že už mi viac dať nemôže, že to, čo mala najsilnejšie v sanitke, že mi dala mi proste dvojnásobok. Že čo ona môže dávať, ona má v predpisoch, čo môže dať, tak mi dala dvojnásobok. A hovorím, že potrebujem proste konskú dávku, že to je v piči, to bolí ako kokot. Tak ona volala niekomu do nemocnice, či ešte môže mi vlastne pridať. A že nie. On jej povedal, že už nie, že už som dostal proste fakt max na moju váhu. Tak mi nemohli dať, tak sme išli do Zlína, neviem jak dlho sme ani išli, ja som bol proste vybavený úplne, ja som zatváral oči non-stop, ja som musel spať a triaslo ma, ty kokos. Donesli ma do nemocnice, tak ma zobral doktor, pozrel sa na to, úplne taký mladý, došiel takýto výstrih, mal úplne mladý, on mohol mať 26, mohol mať alebo koľko. Úplne sa kúkal taký holohlavý, vieš, chlpaté cecky, kúkal sa, čo si prežúval. A úplne to bral v kľude a ja mu hovorím, že to je v piči, že tak to berte v kľude a on sa kúka na mňa, iba žuje čosi, jak nič nové, že by sa nestalo, vieš, že som proste žebrak úplný, vieš, ale ako dobrý bol. A kúkal sa na to, vieš, žul čosi, že na rentgen pre istotu, že a potom sem prídete. Takže som na rentgen, tam boli dvaja Slováci na rentgen, spravili mi rentgen do piče, vrátili ma znovu späť za tým doktorom. Doktor pozeral tie výsledky a povedal, že akože nevidí tam, že podľa rentgenu je ťažko ako povedať, ale nevidí tam nič natrhané, ani nič dotrhané, ani nič. Proste mal som len to jablčko, som mal len proste vyjebané z tej onej kokotine, mal som proste na boku, nejaké vyklbené jablko alebo niečo. A že budeme to musieť narovnať. A ja hovorím, že koľko to ma uspíte. A on, že to ťa uspávať nebudeme. Že ale mám tu dobrodku, ale on nevedel. On vedel, že mi dali niečo od bolesti, ale nevedel koľko a nevedel čo. Tak som ostal ležať, ty kokot, ešte takto mi bolo. A kúkal sa na to znovu, čo si prežíval, kúkal sa na nejaký papier alebo niečo. A že teraz vám dáme takú náladovku nejakú a že narovnáme to. A ja, že ty kokot. A ja som sa furt vypytoval, že tu s nimi ostanem cez noc za pičoviny, vieš. A on, že mal by som sa proste nadýchnuť, nemal by som riešiť takéto veci.
že mal by som sa proste ukludniť, že to tie svaly o mnoho lepšie, že musím sa proste ukludniť, nadýchnuť a proste že jebať na to, že vyriešime to, že potom sa porozprávame. Hovorím, že no dobre, tak som zavrel oči, ležal som ty kokos a čo si mi jebli, ja som mal vlastne tú hadičku v ruke a čo si mi vlastne jebli do tej hadičky, on sa ma spýtal, že ja som otvoril oči, počúvajte, jak som mal tú zimnicu, jak som bol podchladený, tak zrazu som otvoril oči, počul som také jemné pískanie v ušoch a zrazu vtáčiky som počul v ušoch a ja hovorím, jebe mi, že v januári vtáčiky, proste normálne nejaké kokotiny som počul v hlave, vieš. Zrazu mi ostalo úplne teplo, miesto zimnice mi bolo úplne teplo a úplne krásne. A hovorím si, že to ste mi čo dali? Hovorím, že jak sa to volá, sa pýtam. A zrazu som videl, aké by sa kúkáte cez odraz hladiny, proste vonka tá hladina alebo niečo. A som sa, keby som tak kúkal cez odraz hladiny, že sa mi vlnil celý obraz. Vlnil sa obraz. A každú farbu, čo ja som farboslepý, som videl tak 1000-krát krajšie, úplne krásne farby. A iba som ležal a hovorím, že to je paráda, že to ste mi čo dali. A on, že... Počkaj, ja hovorím, že ja som mal aj diazepam, alebo nie, že ja hovorím, že ja som mal aj tramal, ale že takéto nebolo, že tramal je nič, že toto je niečo ako heroín. Že ak bol v lekárniach, neviem v koľkých rokoch, že ak sa používal heroín, ty kokot s morfiom a so sračkami, tak povedal, že toto je vlastne niečo také, len sú tam nejaké inakšie uhlíky dané. Ja mám napísanú tú látku dole, že tam nejaké inakšie uhlíky, lebo heroín bol v tom zlý, že bola závislosť na ňom vysoká. A že toto je proste akéby herák proste len bez oného, bez aby som na to nebol závislý, vieš? A ja som povedal, že potrebujem ten názov, on že na čo? No hovorím, že to potrebujem, keď budem o tom rozprávať, potrebujem vedieť, jak sa to volá, lebo budem za idiota, vieš, že mi neuverí nikto. A to som to presne to hovoril. Potom mi proste chytil tú nohu, ty kokos, a to bola, a ja som myslel, že ma to presne neboli alebo niečo. A on mi chytil tú nohu a to bolelo tak strašne a hovorím, že to boli ako kokot, vieš, tam kričal normálne. A normálne mi to išiel napraviť, chytil mi tú nohu, nejak mi to proste napravil, to bolelo ako kokot, ale vôbec ma to nesralo. Ja som si proste všímal furt tie vtáčiky a tie farby. A to bola úplná paráda, vieš, a ja mu hovorím, že kokos, že ja už viem, prečo sú feťáci, že to je neskutočne dobrý pocit, vieš. On začal smiať aj s tou sestričkou, začali smiať a ja hovorím, že no nič, že ďalší život som feťák na 100%, že celý. Že tomu zase podám, tak začali ujebávať ako kokot. Znovu som išiel na rentgen, či to dobre napravila píčoviny, vrátil ma späť, tak sa mi tam nechali ležať. A potom sa takto kúka a pýta sa ma, že čo už lepšie a ja som bol furt v tej eufórii nejaké, ja som bol furt proste vybavený a on, že koľko to nejak dlho trvá, lebo on povedal, že to má trvať tak do 20 minút. Že to je taká nárazovka proste iba na takéto veci, vieš. A ja som bol po 40 minútach, som bol stále v piči z toho. A on, že to sa mu nezdá, že jak to môže tak dlho trvať. A pýtal sa, že čo mu dávali v tej sanitke, že vedel do miestnosti, že sa pýtali a ja som iba kričal, že dávali mi niečo v sanitke, že najskôr jednu na svahu a potom druhú v sanitke. A on úplne, že ty kokot, že to asi vieš, nevedel to, alebo niečo také, vieš, čo mi tam dávali presne. Tak ma poslal na nejaké poschodie, úplne asi o 3 poschodia vyššie ma niekam poslal, na nosítkach ma sestrička dávala. Medzi tým som mal takú, jak 7 deci nejakej vody. To mi riedilo vlastne, to by dožili kvapkali, aby mi tie opiaty, ja neviem, aby ma to nariedilo alebo niečo, vieš. Lebo som bol fakt rozjebaný z toho. Tak som tam ležal asi hodinu, ty kokos, už bol na telefóne, už som písal pičoviny a tak. A čo tam vlastne ešte stalo. Už ak som išiel vlastne z tejto miestnosti, jak mi dávali na mňa iba pozor, som bol na prístrojoch hodiny na hodinu, lebo ešte opiaty sú svinstvo, tak vlastne prišla nejaká sestrička s takým rúškom cez hubu, že ju poprosili, nech ma zaveze späť k doktorovi. Tak si predstavte, a ona nevedela ku ktorému doktorovi, ja som to nevedel povedať, kde som bol, ja si pamätám iba číslo dverí, že 2. A tam proste na každom poschodí boli od 1 do 15 dvere. A ja som iba vedel, že číslo 2. Takže ona nevedela vôbec, kam ma dať, vieš. A nakoniec sa nejako našla, ale išli sme a viem, že sme najebali tým vozíkom, tým, jak to povie, ty kokot, tá posteľ na koliečkách. Tak tým sme išli a ja som mal vlastne takúto palicu vedľa nohy niekde a hore bola tá 7-decka nejaká, vieš, skurvená. Ale už tam bolo iba fakt, že tam bolo možno deci, už iba dokvap nejaký. A si predstavte, že najebali sme do dverí, ty kokot, lebo sa to jeblo ovládalo. Alebo ja som mal na piču ruku danú, alebo ešte tak sme najebali do rohu dverí, odjebali sme tú palicu, čo držala tú vodu, sme odjebali a z toho išli vlastne tie káble, ktoré mne išli do žily a do ruky. Tak sa mi vytrhli z ruky, normálne krv začala striekať normálne, ty kokot, tu som mal celú bundu od krvi a ona úplne, že
panika jak kokot, tak mi to proste chytila hneď, pchala mi to späť do piči, aby som nevykrvázal, tak celý som bol od krvi proste rozjebaný, že dívajte, tu mám ešte flaky normálne, tu mám ešte flaky aj tu. A nejak si ma ešte nechali chvíľku u doktora, to už bola potom taká, že celkom pohodička, no. Mal som to narovnané, doktor povedal, že 2-3 týždne budem mať túto ortézu, lebo mám povajcovač, vieš. Nič mi nedal od bolesti, akorát mi dal predpis na nejaké stračky, čo si pícham do brucha, aby sa mi nariedila krv, aby som nespravili zrazeniny, vieš. A teraz som písal bratrancovi, či mi nevybaví CT, alebo teda magnetickú, onú rezonanciu, lebo neviem, či tam nemám čosi, vieš, náhodou. A ešte ak mi jebli tie prvé injekcie na tom svahu, tak tam bola taká ríšavá sestrička, nám nadávala iná sestrička, tá zo Sanitky. A ona, že kúkaj sa na mňa, tak som na ňu kúkal, vieš, pchala mi to proste do žily tie látky a hovorím, že či ostaneme spolu cez noc. Ja som to myslel tak, ty kokot. Ja som to myslel tak, že či si ma nechajú, vieš. Že proste, že či ostanem v nemocnici a budú ma operovať alebo niečo, vieš. A ona začala smiať, že asi neostaneme spolu. No proste pohodička. Ja si som niečo ešte spomenul, že som vám nepovedal, že len som ešte v šoku z toho, chápeš, lebo to som bol prvýkrát v živote v nemocnici. Takže som teraz na barličkách. Ale proste tak, že ma nafetovali a prežil som to.